Čaute všetci, moje meno je Rišo a ja som lektorom a dobrovoľníkom pre Slovenskú debatnú asociáciu, čo je neziskovka, ktorá sa už od roku 1999 venuje rozvíjaniu kritického myslenia a občianskej spoločnosti. Mojou úlohou v dnešnom videu bude vám povedať niečo o argumentácii, takže sa naučíme, ako vytvoriť kvalitný a presvedčivý argument. Na úvod by som začal tým, že si povieme nejaké situácie, kde argumentácia zlyháva alebo chýba a možno nám to niečo povie aj o tom, prečo je dobrý argument tak dôležitý. Takže predstavte si nejakú situáciu, kde sa ocitnete v spoločnosti s ľuďmi, s ktorými sa nezhodnete. Napríklad pri rodinnom stole alebo pri diskusii s kolegami. Tak ako väčšinou takéto diskusie končia? No, z mojej skúsenosti, vo väčšine prípadov je to také, že v lepších prípadoch ešte, že tvrdenie proti tvrdeniu, alebo že zhodneme sa, že sa nezhodneme a diskusia sa vlastne nikam moc neposunula, nikto nezmenil svoj názor a teda nie je to najideálnejší výsledok, ale ešte v horších prípadoch sa stáva, že absolútne nepochopíte názor toho druhého človeka, čo môže viesť až k osobným útokom, alebo hádkam, alebo dokonca opovrhovaniu názormi ľudí s inými názormi. Asi sa zhodneme, že toto nie sú dobré výsledky a chceli by sme, aby diskusie prebiehali konštruktívnejšie. A možno už tušíte, že taký nástroj, ktorý nám s týmto pomôže, bude práve ten náš magický argument. Takže, čo to argument je? Veľmi jednoducho povedané, je to dôvod za niečo. Je to nejaký ucelený myšlienkový celok, ktorý nám dáva dôvod, prečo by sme mali niečomu veriť. Dobrý argument by mal byť presvedčivý, kultivovaný a konštruktívny spôsob komunikácie a tieto výborné vlastnosti argumentu získava práve tým, že má nejakú štruktúru a vnútornú logickú konzistenciu. A ja by som vás v tomto videu chcel naučiť práve to, ako vytvoriť tento štrukturovaný a logicky konzistentný argument, lebo tie sú tie najpresvedčivejšie. Dobre, takže poďme možno na to, že aká je štruktúra toho argumentu. Argument sa skladá zo 4 častí. Za prvé je to tvrdenie, potom vysvetlenie, potom dôkaz a na záver dopad. Nebojte sa, všetky tieto 4 časti si ešte rozbijeme na drobné a poriadne vysvetlíme, len aby ste vedeli, čomu sa budeme venovať v tomto videu. Takže tvrdenie, vysvetlenie, dôkaz, dopad. Toto je naozaj dôležité, takže mám aj takú mnemotechnickú pomôcku, že TVDD, treba veľmi dobre debatovať, tvrdenie, vysvetlenie, dôkaz, dopad. No. Akože, aby som už neopakoval dookola iba tieto 4 slovíčka, tak poďme si aj vysvetliť, čo znamenajú a začneme teda tvrdením. Čo je to tvrdenie? Tvrdenie je také krátke zhrnutie toho, čo ten celý argument dokazuje. Je väčšinou vo forme jednej vety alebo jednej krátkej vetnej konštrukcie, ktorá je jednoduchá a zrozumiteľná. Na prvý pohľad sa vám môže zdať, že toto nie je niečo náročné a máte aj pravdu, pretože v skutočnosti vytvárame tvrdenia úplne bežne. Tvrdenie je tá jediná časť argumentu, čo ľudia robia úplne prirodzene. Problém je to, že tvrdenie samo o sebe teda nestačí. Vezmite si príklady napríklad, že keď sa baví o trestu smrti, tak niekto môže povedať, že trest smrti by mal byť zavedený, lebo to odradí zločincov od páchania nejakých zlých činov. Niekto, kto je proti trestu smrti, by mohol povedať, že to nemôžeme robiť, lebo život je posvätný a mali by sme ho chrániť. Čo je proste dôležité, je, že toto robíme úplne bežne, je to jedna krátka veta. Ukážeme si to možno na príklade tejto témy, že držba strelných zbraní pre osobné účely by mala byť zakázaná. To je teda téma, ktorá je relatívne kontroverzná, hlavne asi skôr v Amerike, ale podľa mňa je stále zaujímavá. A tohto príkladu sa aj teda budem držať celé video. Vytvoríme si nejaký jeden kvalitný argument na túto tému. Takže začneme tým tvrdením, čo by mohlo byť tvrdenie. Moje tvrdenie, ktoré si ja vyberiem, je, že zákaz strelných zbraní by viedol k vyššej bezpečnosti všetkých ľudí. Takže možno, ak so mnou súhlasíte, tak nepotrebujete počuť viac, ale je veľa ľudí, čo by mohlo nesúhlasiť, mohlo by si pomyslieť, že to nedáva zmysel. Prečo to vedie k vyššej bezpečnosti? Však nie som práve že vo väčšom bezpečí, keď mám tú zbraň a viem samého seba chrániť pred nejakými násilníkmi a tak. A toto je práve to dôležité na pochopenie, prečo tvrdenie nestačí. Pretože my už máme vnútri našej hlavy ten dôvod, ale ak chceme vytvoriť kvalitný a presvedčivý argument, tak ho musíme artikulovať, ten dôvod. A to sa práve deje v druhej časti argumentu, ktorá sa nazýva vysvetlenie. Takže,
Čo je to vysvetlenie? Vysvetlenie to je v skutočnosti najdôležitejšia časť argumentu, ale bohužiaľ býva často odflaknutá. Je to také hĺbkové vysvetlenie toho, že prečo to tvrdenie naozaj platí. A ako dosahujeme toto hĺbkové vysvetlenie, je, že budujeme niečo, čo sa nazýva kauzálny reťazec. To je nejaký logický sled udalostí, kde jedna zapričňuje druhú. Takže predstavte si, že dajme tomu bod A, odkiaľ začíname v tvrdení, že zakázanie zbraní, bod E môže byť, že to povedie k vyššej bezpečnosti, ale nie je tam nikde vysvetlený ten kauzálny reťazec medzi tým, ako sa vlastne dostaneme k tej vyššej bezpečnosti. A to je práve to, čo robí vysvetlenie. Ono vysvetľuje, prečo bod A zapričinuje bod B, ktorý zapričinuje bod C a tak ďalej. Ukážeme si to ešte všetko na príklade, nebojte sa, ale toto je práve tá vec, čo nie sme zvyknutí už prirodzene robiť a musíme si to vždycky pripomínať. Takže tu mám nejaké pomôcky na to, ako nezabúdať vytvoriť dobré vysvetlenie každého argumentu. Najzákladnejšia pomôcka je samých seba sa stále pýtať prečo. Takže keď začnete hovoriť nejaký argument, tak sa spýtajte prečo a skúste si na to odpovedať a to vás povedie k hĺbšej a hĺbšej a hĺbšej analýze. Ďalší spôsob, ako mne pomáha rozmýšľať nad vecou, je nepredstavovať si, že to rozprávam niekomu ako som ja, alebo niekomu, kto so mnou súhlasí, ale niekomu, kto buď o tej téme nič nevie, alebo so mnou nesúhlasí. A to nás tak prirodzene tlačí k tomu, aby sme hlbšie vysvetľovali a naozaj vytvorili kvalitný kauzálny reťazec. Dobre, poďme si to ukázať na príklade práve tej držby strelných zbraní a ako som už povedal, moje tvrdenie je, že to povedie k vyššej bezpečnosti. Teraz, tých vysvetlení na to, ako to povedie k vyššej bezpečnosti, tých kauzálnych reťazcov môže byť viacej. Takže kľudne, ak teraz chcete, si zastavte toto video a zamyslite sa nad tým, aký by mohol byť ten kauzálny reťazec, ktorý nás povedie od zakázania zbraní do vyššej bezpečnosti. Dobre. Ak ste si zastavili video, tak super a mohli ste mať veľa rôznych nápadov. Dalo by sa hovoriť o tom, že ak povolíme tie zbranie, tak sa dostanú aj do ľudí, ktorí sú nejaký mentálne nestabilní a môže to viesť k masovým vraždám a útokom, čo je teda v Amerike naozaj vážny problém, alebo že to môže zbytočne gradovať násilie aj v konfliktoch, ktoré by nemuseli byť násilné a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja som si vybral trošku iné vysvetlenie tej bezpečnosti, trošku iný kauzálny reťazec a ten je takýto, že ja tvrdím, že keď sú zbranie legálne, tak viac ľudí si ich bude nakupovať a viac ľudí ich bude vlastniť. To je preto, že ľuďom dávajú zbranie pocit bezpečia a pocit moci. Až na to, že tento pocit bezpečia je v skutočnosti veľmi falošný, pretože ľudia sú neopatrní. Ľudia nevedia, ako sa o zbranie starať, ako ich dobre schovať, ako ich poriadne zaistiť, čo vedie k tomu, že keď sa nachádza táto obrovská silná zbraň v domácnosti, tak často to vedie k strašným nehodám. Dostanú sa k tomu napríklad deti, alebo dospelí ľudia sa aj sami postrelia, alebo to nemajú dobre zaistené. A to vedie k tomu, že keď sa teda nachádza zbraň v domácnosti, tak je to oveľa nebezpečnejšie pre všetkých členov. A tým pádom, keď sú legálne zbranie, je tých zbraní viac, tým pádom bude viac takýchto zbytočných nehôd. Dobre. Takže toto je vysvetlenie, ktoré som si ja vybral, ale samozrejme môžete si tam doplniť vy čokoľvek iné chcete. Podľa mňa, aj keď možno ten logický kauzálny reťazec tam je, tak samých seba sa môžete pýtať, že ale je to naozaj pravda? Je také bežné, že ľudia sa dostávajú do takýchto nehôd, sú až takí proste nešikovní, že by bolo nebezpečnejšie mať zbraň v domácnosti, že sa ňou sami postrelíte. Takže v podstate taká otázka, že funguje to vysvetlenie aj v realite? A to je veľmi dobrá otázka a na to práve slúži tretí bod argumentu, čo je dôkaz. Čo dôkaz robí, je on ukazuje, že vysvetlenie funguje aj v realite. Že to nie sú iba nejaké plané slová, nejaký abstraktný kauzálny reťazec, ale že tie veci naozaj aj platia v bežnom živote. V ideálnom prípade by mal byť dôkaz nejaké štatistiky alebo vedecké štúdie, ale buďme realisti, nie v každej diskusii pri rodinnom stole máme čas zastaviť diskusiu a prečítať si 3 vedecké štúdie, takže to neznamená, že máme zavrhnúť úplne túto časť argumentu, dôkaz, ale môžeme vymyslieť rôzne iné dôkazy. Napríklad analogie alebo príklady z bežného života. Jednoducho sa zamyslieť nad tým, že keď tomuto vysvetleniu verím, tak ono funguje aj v realite.
kde je nejaký dôkaz, ktorý viem nájsť, že to tak aj naozaj funguje. A potom ten dôkaz použiť. Ukážeme si to teda na príklade. Znova budem ďalej budovať tento argument o zákaze strelných zbraní. Už vieme, aké máme tvrdenie, vieme, aké máme vysvetlenie. Teraz mám k tomu nejaký dôkaz? No, ja mám, lebo som mal čas sa aj pripraviť a nájsť si práve nejaké štúdie. A našiel som štúdiu z Annals of Internal Medicine z 2014, ktorá porovnávala americké domácnosti, ktoré vlastnili zbrane a ktoré zbrane nevlastnili. Aj keď sa odizolovali socioekonomické faktory, tak sa ukázalo, že keď sa nachádzala zbraň v domácnosti, tak to spôsobovalo 2-krát vyššiu šancu úmrtia zastrelením a 3-krát väčšiu šancu na sebevraždu. Takže tuto je jasný dôkaz, že áno, aj keď to možno nie je také intuitívne, tak mať zbraň v domácnosti je naozaj nebezpečné, lebo my sami sme svojimi najväčšími protivníkmi. Tak, možno by ste si mohli povedať, že čo ešte viac chýba k takémuto argumentu, že už nám to stačí. No, ja si osobne myslím, že ešte na záver argumentu treba vytvoriť jasný dopad toho argumentu. To znamená povedať, že prečo je ten argument dôležitý a ako veľmi je ten argument dôležitý. Prečo je tento dopad tiež dôležitou súčasťou argumentu? Je, lebo na všetko existujú argumenty aj za, aj proti. Veľa tém sú naozaj kontroverzné a často musíme jednu vec obetovať, aby sme získali druhú. To znamená, že my keď si reálne chceme vytvoriť názor, alebo keď chceme zmeniť niekoho názor, tak nestačí vytvoriť logicky konzistentný argument, ale musíme aj ukázať, prečo by sa ten človek o ňoho mal zaujímať. Aký veľký dopad to bude mať na jeho život alebo na celú spoločnosť. Takže, ako by sme vytvorili dopad tohto nášho argumentu, je, že naozaj to proste nejak ukázať, že čo zlé sa teda na záver stane a môžeme tvrdiť, že pozrite, áno, je dôležité sa cítiť bezpečne, ale ešte dôležitejšie je reálne byť v bezpečí. A teda zbraň dáva iba falošný pocit bezpečia, ale v skutočnosti vlastnenie zbraní vedie k tisíckam zbytočných úmrtí. Mnohé z toho sú deti, ktoré proste nehodou zomrú. A keď by sme zakázali zbranie, tak predídeme týmto tisíckam úmrtí a ľudia sú celkovo v bezpečnejšej spoločnosti. Hej? Je to niečo také viac hmatateľné, že tisícky úmrtí to je niečo, o čo by som sa naozaj mal zaujímať. Dobre, tak. Toto je náš krásny argument už hotový, ktorý má aj tvrdenie, vysvetlenie, dôkaz, dopad. Takže ak chcem, aby ste si niečo zobrali z tohto videa, tak je to toto. Treba vedieť dobre debatovať. Tvrdenie, vysvetlenie, dôkaz, dopad. Ďakujem vám veľmi za pozornosť. Ak sa vám páčila táto prezentácia a jej obsah, tak určite čeknite Slovenskú debatnú asociáciu na sociálnych médiách alebo na webe a ona robí veľa takýchto vynikajúcich metodických materiálov. Ďakujem.